Ahojte, ja som Kate a vítam vás pri mojom novom videu a opäť tu máme vianočný špeciál číslo 2 a dneska pôjdeme odhalovať tajomstva tohoto vianočného updateu v Tankulu Master. Poďme sa na to spolu pozrieť. Ešte si vám však chcem zaželať pokojné a veselé Vianoce v kruhu vašich blízkych. Poďme rovno na to. Takže pôjdeme pekne na vianočné trhy, tak ako sme tu boli minule. Minule som ukazovala vianočný kalendár, minihru, spoločne sme nakupovali a boli sme už na trhoch. Takže teraz skôr budeme skúšať rôzne vlastne tieto tajné kódy a pôjdeme testovať, čo to je, lebo nikdy som to nerobila a nehrala ani nič. Toto je môj prvý vianočný update všeobecne v tejto hre, takže vôbec neviem, čo od toho mám čakať. Na Halloweenskom som bola, to ste si mohli už vidieť taktiež vo videu, ale na vianočnom nie. Tých secret kódov je viac, tu doslova tu doslova musíte nakupovať. OK, takže predpokladám, že v každom stánku môže byť nejaký. Takže vyskúšame si to všetko, dúfam, že sa to zmestí do tohoto videa. Dobre, takže tuto zadáme kód. Tuto je napísané hore, že secret kód Lulu X Mas. Takže skúsime najprv tento, ktorý nám to ukazuje, aby sme dali. Takže skúsime ho. Čo sa bude diať. OK. Dostali sme nový skin, to som nečakala, že nás to portne niekam, že na nejaký príbeh, ale my sme dostali darček. Dostali sme pekné rúžové Santa šaty. Ja v tom moc Santa šaty nevidím, ale sú to celkom pekné rúžové šaty a hlavne sú zadarmo, takže a z vianočného eventu, takže určite si ich nechám a niekedy si ich určite vyskúšam. Teraz si však nechám tie vianočné, ale super, mám nové rúžové šaty, takže určite vám tiež odporúčam sa sem pozrieť a poďme spoločne hľadať ďalšie kódy, aby keď by ste to šli niekedy aj vyhrať, tak aby ste mohli tieto kódy možno nájsť ľahšie, pokiaľ by ste ich nenašli doteraz. Zatiaľ ale v tomto stánku neviem nájsť žiadny kód, takže tu asi nebude. Pokiaľ ste ho našli, tak mi ho tiež určite napíšte do komentárov, budem za to veľmi rada. A teraz poďme na ten pet shopový. Toto fakt využíva to, že sme tu veľa hrali. Takže, dobre. Hot Lulu, myslím, že to je tak. Hot Lulu, myslím, že. Takže poďme to tam spoločne zadať. Hot Lulu. OK. Lulu. Hot Lulu. Tak, vyskúšame. Zlý kód. Čiže to bolo Lulu X Mas, takže tu som dostala tie rúžové šaty. Hot H. Myslím, že by to malo byť takto. Je to správne. Tak, čo to bude? Ďalší skin. Wow. A tento, tam už vidím to vianočné, to skin akože horúca čokoláda a to je zaujímavý skin, ale je veľmi pekný. Takže tento si určite po Vianociach dám napríklad na zvyšok zimy. Ten ružový skôr na jar, ale to nevadí. Takže pokiaľ to správne chápem, tak toto budeme vlastne za to, že si tu vlastne nakupujeme, zistujeme tieto rôzne kódy, tak budeme získavať nové skiny, takže sa fakt veľmi teším. Tu je taktiež secret code Ginger Lulu. Dobre. To robí každý krát inú tortu. Zaujímavé. Takže skúsime. Ja sa aj teším. Počkej, Ginger Lulu. Myslím, že tak. Áno, dobre. Poďme na to. Perníček. Cookie. OK. To je roztomilé. To je pekné. Takže pekne si nazbierame veľa skinov. Dobre, tu bolo... Kde to bolo? Bolo to tu? Vôbec. Asi nie. Dobre, tu bol ešte ten jeden. Hululu Max Mas asi. Hululu Mas. Yes! No. Penízky. 1000.
Wow, takže ďalšie many, OK. To sa nám hodí na ďalšie skiny a tak ďalej. Takže si to vyzdobíme. Určite môžeme skočiť do obchodíku, taktiež niekam. OK. Keď si toto zoberiem, nebude za tým niečo? Neviem. Nevadí. Asi to bude všetko. Je to super. Toto sa mi fakt veľmi páčilo. Tuto, v tomto vianočnom update na tých trhoch bolo fakt veľa tých schovaných kódov, takže si fakt vlastne musel pozrieť každý stánok. A je to krásne. Veľmi sa mi to tu páči a dostali sme veľmi veľa veľmi veľa skinov a ďalších užitočných vecičiek zadarmo. Jaj, sa teším. Dáme si teraz vianočné proste, lebo teraz sa fakt blížia tie Vianoce. Teraz dáme tento vianočný, čo som si kúpila. Doteraz som na advent mala ten jahôdkový a teraz si dáme tento vianočný. Pokiaľ ste nevideli jahôdkový, mala som ho na chvíľu v minulom videu. A OK, myslím, že teraz by sme mohli skočiť ešte do minimartu. Takže poďme tam. Spravíme si takú... Wow! Aj tu sú vianočné veci. O tom som nevedela. OK, spoločne sa na to pozrieme, takže super. Lebo... Pôjdeme si také klasicky proste... Dáme si takú klasiku. Okrem vianočného špeciálu. Ale vidíte, aj tu sú vianočné veci. Tak, čo vyskúšame? Čo vyzerá tak zaujímavo? Mne sa fakt veľmi páči to pitíčko. Vlastne za kamerou som už skúšala to jahôdkové. To je proste takto normálne pekné jahôdkové. Ale to tu vlastne neboli ešte tie ostatné veci, myslím. Alebo aspoň ja som sa na ne nezameriavala. Tak, to je to slovo. A teraz si skúsime dať to jablčkové, lebo to mi príde také viac vianočné. Tak si dáme ten jablčkový nápoj. A potom si dáme napríklad túto obrovskú čokoládu. To veľmi ma láka tá obrovská čokoláda. Proste ja si ju chcem dať. Takže už máme nápoj, máme obrovskú čokoládu a môžeme skúsiť ešte tento peppermintové kukisky. Môžeme skúsiť. Také vianočné. OK. Dáme si určite nejakú čínsku polievku, lebo bez nej to asi nepôjde, keď sme v tej Koreji, či kde to. Myslím, že tam. Takže... OK. Jo, ja som chcela ešte niečo... Toto je čo, pre zvieratka to je? Či to nie je pre zvieratka? Vyzerá, že nie. Takže... OK. Takže čokoládku nápoj. Peppermintové sušenky môžeme skúsiť. A dáme si čínsku polievku určite jednu. A potom by som si dala ešte corn dog. Možno tento. OK, poďme zaplatiť. Vlastne psík už dostal to celé to polienko, ako keby čokoládové minule, takže on musí byť prejedený, takže nechceme mu zle, tak ho necháme takto. On sa aj tak baví s kostičkou, takže poďme na to. Takže máme tu, vyskúšame tie peppermintové sušienky. Krajšie, než som čakala. Takže máme peppermintové sušinky. Dáme si jablčkový džusík. To je také vianočné. Potom tu máme čínsku polievku a corn dog. Potom skúsim ešte toto, čo to je. To je plnená čokoláda. Niečím, nejakým krémom a ovocím možno. Zaujímavé a veľmi pekné. OK, takže to bude asi
pre dnešné video všetko. Alebo môžeme si skúsiť ešte niečo objednať. Môžeme si skúsiť objednať ešte niečo také, čo sme tu možno ešte nemali. Skúsila by som asi tieto mashed potato, čiže nejaké také zemiačky. By som vyskúšala, zaujímavé, lebo tie som ešte nemala. Frozen jogurt som už myslím, že mala. OK. Čo tu máme? Tu je nejaký že steak. Ale je dosť drahý. Prečo je taký drahý? Skúsime to spicy kimchi. To som určite nemala, lebo ja a pálivé to neviem. Takže skúsime si to kimchi. Uvidíme. Možno ho moja postavička bude mať rada. A vyskúšame si ešte tieto. To ma veľmi láka. Tieto cheesy chicken bebekue. OK, tak poďme na to. OK, delivery prišla. Takže máme tu tieto zemiačky. Ako takú prílohu tam máme tieto zemiačky. Vyskúšame tieto buky. Oj, pálivé, čo? No, nečudujem sa. Tobuky. Tak tobuky sme už zjedli, takže dobre, máme to za sebou. Zajeme to zemiačkami, takže vyzerá už v pohode. OK. A chcem ešte vyskúšať tieto mňamky. Vyzeralo to pálivo, ale nie je to asi také pálivé. Asi to ten sír zakryl, alebo neviem. Takže mňam, dobrota. Takže to bude asi pre dnešné video už naozaj všetko. Dúfam, že ste si ho užili. A ešte raz vám prajem veselé Vianoce. Ahoj!